Ahojte priatelia, ja dneska pracujem na lekciách o histórii záhrad a o nástrojoch sadovníckej kompozície. Tak to tu na tom robím. A tieto lekcie sú súčasťou kurzu Permakultúrny design 2 Pro, ktorý je určený pre všetkých tých, ktorí absolvovali kurz Permakultúrny design a radi by sa venovali navrhovaniu, konzultovaniu a realizovaniu záhrad pre iných. Prípadne to aj robia a chcú naozaj postúpiť na profesionálnejšiu úroveň. Kurz Permakultúrny design 2 Pro nelektorujem priamo ja, som len garantom tohto kurzu, ale lektorujú ho 3 dámy. Miriam Hušťavová z ateliéru Húština, ktorá pre mňa vytvára naše trvalkové záhony, ktoré ja tu mám na pozemku. Je to autorizovaná krajinná architektka. Klára Midliarová, ktorá je záhradnou architektkou a permakultúrnou dizajnérkou už dlhé roky. A Andrea Šimokopecká, ktorá je profesionálnou výtvarničkou, tatérkou. Ale v našom kurze bude mať teda za úlohu hlavne vás naučiť pekne a rýchlo skicovať, správnym spôsobom vedieť nakresliť obrázky v perspektíve, vedieť klientovi načrtnúť návrh tak, aby vyzeral profesionálne a súčasne vyzeral proste jednoznačne kvalitne výtvarne. Budeme sa pravda, že zaoberať aj výtvarným stvárnením diela celého sadovníckeho. Budeme sa veľa rozprávať o tom, ako vyzerá sadovnícka kompozícia, ako vyzerá idea návrhu. A v rámci projektovej dokumentácie pôjdeme tentokrát už do skutočnej hĺbky. Pozrieme sa na to, čo obsahuje, ako jednotlivé výkresy vyzerajú, ako sa tvoria, ako sa používajú. A to nie len v ručnom kreslení, ako to bolo na permakultúrnom dizajne, ale teda už aj v rámci počítačových programov. Pozrieme sa, pravda, že jednoznačne na rozpočtovanie projektov, na cenotvorbu, ako ohodnotiť seba, ako správne naceniť projekt tak, aby bol realizácie schopný. Pozrieme sa na zeleň z profesionálneho hľadiska, ako sa zakladá zeleň, ako sa tvorí, ako sa navrhuje, ako sa udržiava. Akékoľvek otázky ohľadne tejto témy budete ďalšie aj mať. A pravda, že počas celého kurzu si budeme trénovať teda už spomínané techniky kreslenia a grafiky, ale aj budeme pracovať reálne na konkrétnom projekte, aby si každý z vás jednotlivé časti tej projektovej dokumentácie aj vyskúšal. No a teda kurz bude nadúpaný informácií, nadúpaný zdieľaním našich profesionálnych skúseností z tvorby, konzultácií, projektovania, realizácií záhrad, čo sa len tak ako bežne nedozviete. Toto tajomstvo za kulisami záhradnej architektúry. A kurz bude začínať online webinármi. Budete od 3. februára, 3. února a potom 14. až 16. marca budeme mať prezenčnú časť kurzu, kde teda bude dostatok času na diskusie, konzultácie, všetko ohľadne našej spoločnej výmeny informácií. Kurz má aj svoju členskú sekciu v rámci školy permakultúry, to znamená, že všetky podklady ku kurzu vám budú dostupné. Budete si ich môcť znova a znova pozerať ešte dlho po skončení kurzu, vracať sa k ním a teda všetko budete mať pod jednou strechou. Veľmi sa už na vás tešíme, my už na tom teda pracujeme a vidíme sa od 3. februára.